Je to ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 4 životy, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Akú farbu srsti má vraník? Vraník. Hnedú. Dáme šedú. Čiernu. Vraník je čierny kôň. Aké sú druhy denzitometra? No, to nám vymení otázku. Koľko písmen má anglická abeceda? 26. A dosiahol som denný limit, takže toto bola skutočne krátka lekcia, krátky kvíz.